Rýchly a lacný obed? Tak sleduj. Jednu väčšiu vetvičku Sherry Paradajok si oberieme a nakrájame takto na polovičky. Originál by mala ísť do toho bazálka, ja sa s ňou ale moc nekamarádim, tak volím hladkolistý petržlen. Do osolenej vody pridáme cestoviny, mám tu tieto rigatony, ktoré mi z Talianska doniesla kolegynka, pozdravujem. Uvaríme ich tak cca na polovičku, do panvice rozohriať olivový olej a dáme si zatiahnuť 2 strúčiky cesnaku. Keď začne chytať farbu, pridáme k nemu Sherry Paradajky, takisto ich necháme zatiahnuť, otočíme si ich takto tou gulatou časťou hore a keď začnú meknúť, tak ich porozpučujeme. Pridáme tu nasekanú petržlenovú vňať, čerstvo namleté čierne korenie a sol, pridáme jednu naberačku vody z cestovín a tú cestovinu v tej omáčke dovaríme. Tá omáčka nám zhustne a medzi tým sa v nej dovaria aj tie cestoviny. Nakoniec si to podľa chutí a stupňa hladu naložíš na tanier, pridáš ešte trošku omáčky a z vrchu to zasypeš strúhaným parmezánom, granou padano alebo proste syrom, ktorý máš rád a dozdobíš nejakou bylinkou. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.